V rámci štvordňovej návštevy Slovenskej republiky zavítal nórski kráľovský pár aj do akciovej spoločnosti Slovalko. Nórski kráľovský pár a prezident Slovenskej republiky Ivan Gašparovič s manželkou pricestovali do Žiaru nad Hronom 28. októbra. Privítanie vzácnych hostí najvyššími predstaviteľmi spoločnosti Slovalko a SAPA sa uskutočnilo v administratívnej budove Slovalka. Najvyšší predstavitelia Nórskeho kráľovstva a Slovenskej republiky si potom prezreli halu elektrolýzy. Návštevu nórskeho kráľa s manželkou si nenechal ujsť ani prezident spoločnosti Hydro Svein Richard Brandtzæg. Slovalko je pre Hydro veľmi dôležitou, čiastočne vlastnenou spoločnosťou a má veľmi strategicky dôležitú polohu. Dnes som prišiel do závodu pri príležitosti návštevy kráľa. Prezident Hydra neskrýval, že jeho dojem zo spoločnosti Slovalko je veľmi pozitívny. Môj dojem je, že tento závod je veľmi pekný. Ide o závod s vynikajúcimi výsledkami, ktorý súťaží na majstrovstvách sveta a zároveň jeden z najlepších závodov, ktoré máme vo svojom systéme. Bol som tu pred 8 rokmi a od tej doby sa dosiahlo výrazné zlepšenie. Čistota a udržiavanie poriadku sú na veľmi vysokej úrovni. Vidím, že závod je dobre udržiavaný. A tiež, keď sa pozriem na prevádzkové parametre, vidím, že ide o veľmi dobre prevádzkovaný závod. Po návšteve spoločnosti Slovalko a SAPA odletel nórski kráľovský pár zo Žiaru nad Hronom do Bratislavy, odkiaľ následne zamieril do vlasti. Na základe ročného plánu vykonávali v novembri v akciovej spoločnosti Slovalko vnútornú revíziu transformátora. Nakoľko sa jedná o hmotnostne dosť značný transformátor, jeho hmotnosť je 60 tón. Je potrebné tento transformátor nejakým spôsobom dopraviť na miesto, kde sa vykonáva táto revízia, to je tento priestor revízna väža. Pre tento účel bolo potrebné dopredu transformátor odstrojiť, vypustiť z neho transformátorový olej. Pre zaujímavosť je v ňom 16 000 kg oleja. Prepravná hmotnosť tohto transformátora je potom po odstrojení a vypustení oleja 43 000 kg. Čiže z tohto dôvodu sme kontaktovali a vybrali firmu, ktorá má s týmito prepravami skúsenosti, kde títo pracovníci transformátor naložia vlastným žeriavom na prepravné zariadenie, na trailer, ktorým sa dovezie ten transformátor z tuno do revíznej veže, kde sa potom vykoná revízia transformátora. Žiarsku prevádzku Anódka navštívili koncom novembra odborníci z výrobných anód z nórskych spoločností koncernu Hydro. V Slovalku sa stretli vedúci prevádzok výroby anód. Podobné stretnutia organizujú pravidelne v rozličných závodoch a pri rôznych príležitostiach. Z tohto druhu stretnutí máme dva hlavné výstupy. Predovšetkým sú súčasťou rozhodovacieho procesu, ktorý je súčasťou práce podľa systému AMPS a štandardizácie medzi závodmi. Budujeme tiež sieť a komunikáciu medzi vedúcimi anódiek, čo má cenu samo o sebe. Ročnú previerku pracovísk z hľadiska bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci vykonávali v akciovej spoločnosti Slovalko v piatok 26. novembra. Takáto ročná previerka vyplýva zo zákona. Vyhláška 124 z roku 2006 vlastne tá hovorí o tom, že raz za čas sa musí vykonať periodická prehliadka vlastne všetkých pracovísk a vykoná sa za tým účelom, aby sa našli a prípadne poukázalo na nejaké nedostatky vo výrobe alebo v nejakých procesoch. Zíde sa vtedy väčší počet ľudí, či už zo zdravotníctva, od hasičov a takisto zástupcovia našich prevádzok, zástupcovia zamestnancov a snažíme sa poukázať a povedať si veci, ktoré by sa dali zmeniť a možno aj pochváliť tie veci, ktoré sú dobré. Na každej prevádzke sa zastavíme na určitý čas. V úvode sa povie pár slov o tej prevádzke, čo nás tam čaká, čo by sme si mali teda všimnúť a aké hrozia rizika, čo tam je vlastne. Potom príde na samotnú prehliadku, kde všetci prítomní vlastne svojim pohľadom preskúmajú všetko, čo je v okolí a ako sa hovorí, že viac očí, viac vidí. A ono je to skutočne pravda. Niekedy si my neuvedomujeme všetky veci, ktoré tu sú a tí návštevníci, ktorí to zvonku uvidia prvýkrát, tak poukážu na to, čo my nie sme schopní uvidieť.
Na previerke sa pravidelne zúčastňuje aj regionálny úrad verejného zdravotníctva v Žiari nad Hronom. Dá sa povedať, že Slovalko tvorí skutočne lídra v tomto smere, v širokom ďalekom okolí a myslím si, že aj v rámci celej republiky. A je pravda, je hrozne ťažké niečo vytknúť, niečo nájsť, nejaké nedostatky a pomaly si už myslím, že ani nie je čo zlepšovať. Je to vynikajúce. Keď to porovnáte s minulým rokom, aj ste zbadali nejaké rozdiely, povedzme nejaké vylepšenia? Áno, určite, pretože minulý rok sme mali niekoľko pripomienok. Samozrejme, že týkalo sa to viacerých prevádzok, ale neboli to nejaké zásadné, boli to také veci, ako sa hovorí, že my sme trošku odhalili nejakú tú tzv. Prevádzkovú slepotu. Upozornili sme na niektoré veci, bolo to odstránené a skutočne dnes sme na určité dve veci poukázali, nie nejak významné, ale ktoré by mohli prispieť ešte k zlepšeniu prostredia. To bolo pre dnešok všetko. Ďakujeme vám za pozornosť a tešíme sa na stretnutie opäť o týždeň. Dovtedy dovidenia.